Umelecký odkaz Jana Koniarka sa stal základom moderného slovenského sochárstva a jeho posolstvo prichádza k nám klenúc jeden z oblúkov našej výtvarnej kultúry. Ťažisko expozície pozostáva z diel, ktoré sú majetkom galérie Jana Koniarka v Trnave. Expozíciu otvára najstaršia datovaná podobizeň umelcovho otca z roku 1905, nasledovaná hlavou Jana Krstiteľa, v ktorej nájdeme citeľný vplyv jeho profesorov a odkaz postrodenovskej modelácie. Značnú časť Koniarkovej tvorby predstavujú pomníky rôznych tém. Zastúpené sú tiež súťažné návrhy na výzdobu reprezentačných budov a alegorických tém, nevynímajúc komornú tvorbu. Jeho rozsiahle predprevratové dielo sa zničilo, alebo rozptýlené v cudzine zostalo vo vlasti neznáme. Koniarek, mimoriadne disponovaný pre oblasť monumentálnej sochárskej tvorby, si uvedomoval väzbu pamätníkovej tvorby a jej ideologické pôsobenie. Ako bytostný monumentalista považoval za prirodzené sústrediť sa na stvárnenie veľkých historicko-národných tém. V sochárovej pozostalosti zostala približne desiatka nerealizovaných pomníkových návrhov v rozličných štádiách rozpracovanosti a dokumentácie. Umelecký vrchol pomníkov s vojnovou tematikou predstavuje pomník Padlým pre Trnavu, ktorý bol odhalený v roku 1929. Odkaz komornej tvorby Jana Koniarka mal prevažne podobu sošiek z vysušenej modelovacej hliny. Po Koniarkovej smrti rozhodujúci impuls na ich záchranu vyšiel z iniciatívy jeho krajana a zároveň prvého monografistu, umeleckého historika Karola Vaculíka, ktorý organizoval ich postupné odlívanie do bronzu. V roku 1953, teda rok po smrti, sa uskutočnila prvá retrospektívna výstava Jana Koniarka v priestoroch Slovenskej národnej galérie v Bratislave.